Takže ahojte, tu je jeden taký spôsob z možného riešenia, jak uchladiť menič na fotovoltanickej elektrárni. Tých možností, jak to vytvoriť, je strašne veľa, na internete sa nájdú. Nájdú sa aj možnosti nejakého výkresu alebo nákresu alebo niečoho, čo sa dá stiahnuť a použiť na 3D tlač. Ja som zvolil takúto low cost variantu, obyčajný pozinkovaný plech hrúbky 0,8, ohnutý do L-ka s držiakom na termostat. Ventilátory použil som títo AABčko. Sú to nízkootáčkové tiché ventilátory, ktoré nemajú síce veľký prietok vzduchu, ale za to sú tiché. Nemajú takú hlučnosť, keďže to mám použité vnútri v dome, aj keď je to síce pravda, že je to v technickej miestnosti, ale ono predsa nikto nechce tu, aby tu niečo hučalo strašne silno. Termostat sa dá kúpiť úplne taký jednoduchý, čínsky. Dá sa kúpiť na 12V napätí alebo 220V napätí. Ja som zvolil 12V bezpečnú sústavu. Nechcem to mať niekde striedavý prúd, ktorý by mohol byť nebezpečný v takejto čínskej hračke. Pripojenie na ventilátore sa dá kúpiť, ja som to kúpil, myslím si, že na Alze, takýto prepojovací káblik na 4 ventilátore, čiže mi nestačil, keďže mám 5. Preto som kúpil ďalší kábliček, ktorý sa tam ľahko len zacvakne. Použité na týchto ventilátoroch používame len čierny a červený. Ten žltý je na snímanie otáček, ale to není treba, pretože oni pôjdu na maximum. Maximum mám pocit, že je nejakých 1600 otáček. To znamená, že tuto na tom termostate máme výstup. A na výstupe treba si naletovať kontakty na ten prepojovací kábliček. Multimetrom si pipnúť, kde máme plus a minus. Plus a minus je v tých krajných svorkách. Na červený je čierny. A zdroj, ono tých zdrojov je dneska na trhu strašne veľa. Sú na Dinlichtu takéto zdroje. Má to 75 W, 6,3 A. Ale v podstate zvládne to aj takýto zdroj 5 A na 12V, 60 W, lebo tie ventilátore jednoducho budú mať malý príkon. Takže tam netreba niečo extra. Určite dôležité je bezpečnosť. Na to, aby niekto nekúpil niečo slabé alebo zlé. Takže tých variantov je strašne veľa. A treba len si vybrať tú svoju a skúpiť si to a poskladať. Alebo potom existuje ešte jedna možnosť. Na internete chladiaca sústava z 3D tlače. Už hotová, že stačí len pripojiť, stojí okolo 100 €. Kto na to má, nech sa ľúbi. Takže menič mám Goodwičko, druhú generáciu. Mám to takto nainštalované v technickej miestnosti, ale jednoducho sa mi stále nepáči tá teplota. Ono síce ukazuje, že teplota dutín není veľká, ale keď sa pozrieme teplotu dutín na dotyk, to také slabé teplo máme, ukazuje toto. Ale keď si človek chytí AC-čkovú stranu, tak jednoducho na dotyk sa mi tá teplota už nepáči. A určite budem rád, keď ten menič mi vydrží aj s tým, že ho budem externe chladiť. Takto keď tam dám ruku, neudržím tam ruku. Nedá sa to. Takže preto zvolím takú vec. Ukážeme si to. Takto nejak pod ten menič prídu ventilátore, ktoré budú tlačiť vzduch aktívne cez celé rebrovanie, cez celé chladenie. Ventilátore, ešte som zabudol povedať, sú 90x90, ale keby ste mali Goodwičko prvej generácie, tak mám pocit, že na ten montážny otvor tých ventilátorov vám to nevejde. To znamená, že treba si to zmerať a určite používať vhodné ventilátore. Dajú sa kúpiť 80-ky, 60-ky. Dokonca som zvolil takú variantu, že
podstate bude to ešte trošku aj pretrčať cez ten menič. Ale dá sa určite spraviť, že aj na 4 ventilátore, vtedy sa nepotrebuje dávať navyše nejaký káblik a bude to presne kolmo pod tým meničom. Určite ja si myslím, že bude vhodné chladiť ten menič, než volať servis na to, že vám sa spálilo alebo niečo. Aj keď tá teplota dutín je v pohode, ale hen tá AC-čková, DC-čková strana, jednoducho tam to páli fakt dosť. Takže poďme k samostatnej montáži. Takže na ten plech, ja som si vyvrtal montážne otvory na ventilátory. Vyvrtal som si takisto aj otvory na uchytenie skrutky. Len budem mať taký problém, že vlastne tieto krajiny, tento a tento ventilátor nemôžem dať. Musím najprv ho priskrutkovať na stenu a potom dokončiť všetko ostatné. Takže si dám tieto 3, zapojím si káble a krajiny nechám až po montáži na stenu. A ešte si zapojím aj termostat. Takže na to. Takže takto to potom u mňa bude vyzerať. Keď to bude namontované. Ventilátory fakt sú masívne, 90 mm. Zo spodu ešte treba pripojiť kábliky. Tady na tieto skrutky voľné pribinderkujem a schovám ich pekne v tej lište. A keby vás zaujímalo tento plech, tak ten som si nechal vyrobiť. Dĺžky ten plech je 51 cm, šírky 11 cm, tento okraj na to uchytenie na stenu má 4 cm a takisto aj tento okraj má 4 cm. Čo sa týka týchto dier na ventilátore, tak to je strihané na ručnej dierovačke alebo lochovačke takzvanej. A pekne sa vystrihli úplne, že myslím si, že nebude to brániť nejak tomu vzduchu, aby ich tie ventilátory tlačili hore. Vyzerá to, ja si myslím, že pekne. Tieto fixky to potom ešte umiem. To boli v podstate značené diery na to, aby sa tá ručná vystrihovačka dala niekde upnúť. A potom jasné, že tam sú skrutky na tom naznačené, kam pôjdu. Takže ja si myslím, že vyzerá to pekne. A nepoviem, akože ťažké to je. Ja to volím tak, že to navrtám do steny. Otázka je, ja si myslím, že áno, že keby to bolo dlhšie, to jelko, tak by sa to dalo aj na mamuta len nalepiť. Keby ste sa báli, že za stenou niekde je elektrika alebo voda, na mamuta určite by to išlo. Takže tak. Dobre, ja to idem teraz nakablovať. Mám to robiť týmto prepojovacím káblikom. Tento káblik si nevšimajte, to bude potom napájanie toho termostatu. Najprv si to tak nahrubo nejak naspojkujem. Potom to budem musieť všetko poupravovať, aby to aj pekne vyzeralo. Tak.
k tomu kábliku. Je to na 4-pinové zapojení, ale ten ventilátor má konektor s 3 pinmi, ale 3 piny aj tak sa nepoužívajú, používa sa len červený a čierny. Červený plus 12, čierny minus 12. Žltý sa nepoužíva, to je kontrola otáčok. Takto potom ostane ten pin voľný. Bolo vidieť. Máme ten jeden pin voľný. Ventilátory mám pripevnené. Ideme teraz tomu nájsť to správne miesto. Takže takto nejak by som to tam nainštaloval. No, mám možnosti viacej. Možnosť je, že mi to dám úplne zajde až hore za menič. V podstate sa to stáva medzi menič. A dokážem s tým ísť až k rebrinám. Tu sa opieram na tejto ľavej strane o rebriny. Ale ja by som to dal tak, aby dokázalo prúd vzduchu normálne prúdiť cez tie časti, aby to nebolo také uzavreté. A vycentrovať to nejak na ten stred meniča. Asi takto nejak. No to je svorkovnica, to je v pohode. Ventilátor je stred asi na hranu tej jednej časti a aj druhá. Strana je takisto. Takže, no dobre, už to není na strede. Tu by som to asi dal. Takže dáme do oboráru. Trošku zle sa mi tam hľadá bublinka. Ale teraz už je to vyrovnaná bublinka. Tak. A je to vodorovne. Ja si myslím, že to bude fajn. Označíme diery. Tak. Dobre, to bude. Nikde sa neopierame o nič. Môžeme ísť robiť.
od tela meniča. Je tam taký centimeter od toho najbližšieho bodu, to je tu. No a tie rebra, ja si myslím, že budú úplne úžasne chladené. Tak to nejak vyzerá ten priestor. Som videl tie sety, ktoré sa predávajú na internete, tak sú také zadeklované. Jednoduchá otázka, akože nechcem to haniť, určite to je dobre vymyslené, ale otázka je, že keď stojí ventilátore, ako tam voľne prúdi ten vzduch. Takže pokračujeme v dopojení a nasadení sondy. Takže elektriku už mám dopojenú. A teraz pozerám, že kam umiestniť sondu. Teplotnú. Tuto tie stredné rebriny, to je v podstate chladné miesto. Táto ľavá strana je takisto chladná, teraz v noci. Cez deň možno, že to je inak. Ale teraz, keď vymenič dáva z batérie, tak táto pravá strana toho meniča je fakt, že hodne teplá. Že ja to vyskúšam umiestniť tú sondu sem. A uvidíme, že čo to spraví. Sonda je zapojená. Je chytená o taký kovový klip. Tady. Ktorý ho tam drží pritisknutú k tej najteplejšej časti, ktorá sa mi zdá, že tu je fakt hore. No. V podstate po celej dĺžke to je teplé, ale tu hore to je najteplejšie. A vyskúšame to teda spustiť. Napojené to mám pripravené, už to mám v rozvádzači. Takže mi stačí len nahodiť istič. A krásnych 43 stupňov, ešte to stúpa. Dobre. Uvidíme za chvíľku. Takže ventilátory už bežia. Teplotné čidlo zapojené. Ako som mal pravdu, tak najteplejšie miesto bolo fakt, že toto. Bolo 45 stupňov po nahodení teplotného čidla. A teraz to pekne pomaličky klesá. Ale aj tak si myslím, že tie ventilátory ochladzujú okolie tej sondy, takže ešte rozmýšľam, že tady dám takú hliníkovú fóliu. No a nastavené to mám, že pri 40 stupňoch sa to vypne, 45 stupňov sa to zapne. A už to len testovať a skúšať. A toto je teda hlučnosť tých ventilátorov. Skôr počujem tie cvrčky vonku než tie ventilátore. Keď dám hore ruku, krásny chladný vzduch tu ide. Nedá sa to porovnať predtým. Takže aktívne chladenie zapojené, jak sa patrí. Takže prečo tak strašne rýchlo tá teplota ide hore? No mám tu 24 hodín a urobil som ešte také dve veci. Prvá vec, že som trošku zmenil trasu tohto káblika, aby nešiel až takto do šikma a nekrižoval káble. Ale ide sem. Sice som ešte rozmýšľal, že ho dám cez tieto prechodky pre kostriace káble, ale to uvidím časom. Vec, čo ešte nemám spravenú a na to sa chystám, tak je ukostrenie, ale chýba mi lisovacie oko, takže to nechám zatiaľ tak. No a prečo tá teplota tak strašne rýchlo letela hore? Procesorová teplovodivá pasta medzi snímač a to rebrino. A dokonca to pomohlo. Akože teraz si myslím, že chladení, a akurát sa púšťa ventilátore, že chladenie není tak prudké, že keď chladí fakt, že mu to trvá dlho, potrebuje v podstate úplne schladiť to telo, lebo tá teplovodivá pasta mu pomáha preniesť to všetko do toho čidla, vtedy to bol len taký kontakt malý, ale teraz to je, si myslím, že oveľa lepší. No ešte trošku toto upraviť. Ale chladenie, ja si myslím, že za tie peniaze to je úplne že super. Takže
Jedna časť, jak to môže u vás vyzerať, je aj takto. Nech sa vám darí.